V Martinskom kine sa dnes do poludnia sústredili žiaci základných škôl, ktorí boli svedkami divadelného predstavenia s názvom Výlet do tmy. Išlo o autentickú výpoveď mladého muža, ktorý takmer podľahol drogovej závislosti. Jedno divadlo, jeden herec, jedna skúsenosť a drogy. Drogy ako útek, drogy ako láska a následne drogy ako nenávisť. Takto stručne by sa dalo zhrnúť viac ako hodinové predstavenie, ktorého hlavným zmyslom je posolstvo, že drogy sú cesta do tmy. Je to vlastne kombinácia svetiel, kombinácia skutočného príbehu, skutočného herca, ktorý si to zažil. Výlet do tmy, to drag trip, vlastne tak sa volá toto multimediálne predstavenie divadelné. A je to hovorené veľmi rečou mladých ľudí, je to plné humoru, reality a zároveň takého zrkadla, do ktorého sa môžu mladí ľudia pozrieť a môžu vidieť tie úskalia toho zla, ktoré je prezlečené, zamaskované a chce mladých ľudí zničiť aj cez tie drogy. Ja to pôjde, brako, nie, dá sa. Pozri sa, hej, tam na to klána, vidíš to? Som si predstavil, že aké by to bolo pre mňa, keby ja som mal 15, 16, 17 rokov a mohol by som sedieť na nejakom divadelnom predstavení, ktoré si niekto prežil. Tak som sa vcítil do toho, že ja som už niečo také zažil, že čo keby som to spravil naozaj cez seba, cez to, čo som zažil, aby tí mladí ľudia dostali naozaj príbeh, ktorý sa skutočne stal a nie niečo, čo je vymyslené. Takže toto ma inšpirovalo, že urobiť to pre nich. Predsa len bolo náročné začať o tom rozprávať nahlas? Zo začiatku áno, lebo človek musí vyjsť pravdou von a najviac tí najbližší. Nikto nechce z rodiny alebo tak blízkych ísť týmito vecami. Edina, dobre brásko, chytaj motyliky, motyliky. Majsa, zmrzlina, čokoládová. Party život, tak každý z nás vyhľadával tú najlepšiu akciu, kde sme si to mohli užiť, kde sme mohli dať tú extázu a mohli sme úplne byť high. Keď som bol mladý človek, tak som začal experimentovať s drogami, rôznymi drogami a vlastne som začal ísť do týchto vecí hlbšie a hlbšie. Aj som stretol takých ľudí, aj také vzťahy som mal. A potom sa to začalo v polke otáčať. Myslel som si, že toto je krásny život, ale v polke sa to začalo otáčať a skoro som zomrel na predávkovanie. No, tak asi to, že ja sa nebudem drogovať, teda, no. Ani som to nejak nikdy nechcela, takto, no. Takže... Čím ťa to práve dnes presvedčilo? No, asi tým, že nechcem zažiť to, čo on. Videla som, že vlastne ten život potom není dobrý a vlastne môže vás to zatiahnuť do tmy a môže sa vám zrútiť celý život a proste, že to nemá zmysel pre tú chvíľu. Nemám brať drogy a že je to veľmi zlé. Aj keď to robí dobre, ale je to veľmi zlé. Nie je to tlačenie, je to vlastne taká ponuka, aby sa mohli rozhodnúť. Keď príde táto ponuka od ľudí, iných ľudí, ktorí im ponúknú drogy, aby vedeli povedať slobodne, bez nátlaku, z presvedčenia nie. Ja som zrazu videl, aké dobré veci prichádzajú do môjho života, keď som s tým prestal. Že som sám sebou, že som šťastný, že mám pokoj, lásku a že nepotrebujem tú drogu a na to, aby som žil život. Zmenili sa zásadne aj tie životné hodnoty? Zmenili sa. Hlavne som si začal vážiť samého seba, že nie som odpadkový kôš a môžem sa len tak do seba vylievať odsičo, ale začal som si vážiť seba, život a berem každý deň ako dar. Viac divadelného predstavenia, ktoré si martinskí žiaci mohli pozrieť aj vďaka finančnej podpore mesta, ale hlavne viac rozhovoru, ktorý nám poskytol Martin Žák či jeho dlhoročný priateľ Richard Kráľovič, ale aj následné reakcie žiakov či zástupcov mesta, prinesieme už najbližší útorok v našej pravidelnej aktuálnej téme.